Budem stavať, aby som prežil. No, ale keďže mám už iba 30 sekúnd, kým prídu monštra, tak asi mi neostáva nič iné, jak si postaviť niečo, čo potom urobím ako Skybaseu. Že ma hneď nezabije nejaké monštrum, ale ja dúfam, že tu sú rebríky v prvom rade. Lebo tam budem musieť robiť schody. Tu nie sú. Tiež nie. Tu tiež nevyzerá. Reálne tu nie sú rebríky. Tu doslova nie sú rebríky. Mám 1100 coinov, čiže by som si teoreticky mohol niečo kúpiť. A aj to urobím. Kúpim si Rocket Launcher. A teraz uvidíte, čo to je Rocket Launcher. Pum! Ha! Oni žijú? To sú iba ich duše. Jako hej. Dobre, ale ja ich teraz môžem sa už vyžívať v tom, že ich zabíjam, tie monštra. Lebo na toto video budem mať Rocket Launcher. Tu má typkovi som tam poslal raketu. Ha! Asi nemôžem tým ničiť úplne nikomu baseu, čo? Nie, škoda. Welcome. Tak sa môžeme ísť, nice. Typek tu má rebríky. Počkať, ja rozmýšľam, či to nie je ten plot, čo som tam videl. Lebo ak áno, v tom prípade by som ho tam mohol dať. Lebo ja fakt neviem, kde môžu byť tie rebríky. Toto nebudú asi rebríky, čo? No, zatiaľ určite nie. Tak kebyže to dám, viem potom liesť? Viem, nice. Ja som myslel, že to je plot. No tak ja sa ani nemusím bať tých nepriateľov. Akorát by bolo fajn postaviť si aj nejakú baseu. To si nevšimajte. Tak. Musím to postaviť čo najpresnejšie, ale teraz to už tie monštra. Ja môžem snajpiť vlastne. To sú impostory. What? Ja ich odbuchnem všetky jednou raketou. Dobre, tak to som pravil celkom dobrý mis. Nevadí. Počkám, keď sa mi dobie raketa. Je to silné, ten Rocket Launcher. Ale ja neviem do nich streliť. To pôjde? To sa normálne laglo a ja som padol dole. Sakra. Pokiaľ je tak v Among Us, tak ma zabije ten impostor na hit. Nechcem, aby ma zabil nejaký impostor. Ja mám liesť po rebríku. A ja hrávam Roblox a ja po rebríku loziť neviem v Robloxe. Tak teraz by som si dobral zase tieto asi betóny. Ja predpokladám, že to bude dosť ťažké. Minimálne bude dosť ťažké získať späť tých 1000 coinov, ktorých som do tohto videa dal. Lebo celkom chvíľu on si to šetril. No, okej, tak. Už sa teším, keď pôjdu ďalšie killery. Lebo tentokrát už nebudú sami, kto budú killery. Tak. Ako chcel by som tu mať aj nejaké veci. Chcel by som toto Skybaseu
Prečo budem mať sériu, v ktorej budem za každým vylepšovať Skybaseu. A oni skáču. Správne vidím. A omalo som poslal raketu. Nice. Chcel by som to rozšíriť, túto Skybaseu, aby bola široká, jak tieto hrany. Na celé poličko. Potom by som to chcel spraviť viac poschodové, ale to nechcem ešte predbiehať. To nejde reálne trafiť. Jediná možnosť je postaviť sa sem. A to iba v prípade, že... OK. Som skoro mŕtvy. Som mŕtvy. On nevie loziť po rebríku. Yes! Nie je dosť civilizovaný, aby lozil po rebríku. Precenil svoje možnosti. Yes, a zdechol. Au, ale to bolelo, je dosť silný. Jaj. No, tak to som prežil. Sice nie úplne na pohodku s tými životmi. Už teraz im len celkom pohode, ale predtým to bolo celkom natesno. No. Tak. Minimálne prvé podložie by som v tomto videu mohol postaviť. Ja som predtým, keď som si to stával, to mám aj uložené ako house 1, toto si uložím ako house 2. Tak, ja som pomal uložené ako house 1 a tam som nevedel, že to funguje ako rebrík. A teraz som si všimol, že všetci toto používajú a vtedy som si myslel, že sa to nedá. Táto hra nie je dostatočne vyspelá, jak sa hovorí. Ja neviem, z ktorej strany pôjdu na mňa. Musí byť opatrný. Nech pôjdu z ktorejkoľvek. Aha, to je tornádo. Som úplne nedomyslel, čo? Ako, kebyže ide to tornádo po mne. Ide zabiť tornádo? Nejde, škoda. Aj keď neviem, či to nepreletelo úplne tým tornádom. Kebyže sa dobre trafím, tak by som mohol zabiť tornádo. To asi nejde, ale toto prežili asi všetci. Ako to je úplne primitívne. On to išlo iba po tých najväčších domoch. To je ten modrý a ten hnedý. Musím postaviť čo najlepšiu bejsku, aby som prežil. Lebo ako bol by som rád, kebyže toto video ani raz nezomrem. Ale ten rocket launcher je fakt silný. Akurát ja mám aim jak. Mám najhorší aim, aké to ide. Reálne mám horší aim s rocket launcherom v tomto, jak trojročné decko v Minecrafte s lúkom. Ešte je skúšou. To je jedno. Skrátka. OK, teraz už dúfam, že pôjdu killery a nepôjde už toto. Siren Headi, si robíš srandu. Ale to čo je? Ja som zabil Siren Heada na ranu. Oni mi dávajú ale damage. To nie je také pekné. Hej. Už ma štvete Siren Headi a vás budem musieť všetkých zabiť za tú minútu. Aby to bola sranda, tak sa to povie. Ty sa vôbec nebojíš Siren Head? Tak to by si sa asi mal. Lebo to je tvoj posledný moment. Ako je, možno aj zabijem tých Siren Headov. Ja si myslím, že nikto ich nezabíja. Ja si myslím, že každý sa snaží, aby nezabili jeho. Môže, ja sa v tom vyžívam. OK, to už ich nezabijem za to 3 sekundy. Môžem. Ešte jedného som zabil. No. Je to celkom fajn. Tak, nejak by to mohlo byť veľké zatiaľ.
Ako nechcel by som si úplne stavať barák na tej ploši. Nechcel by som mať skôr takú skybase. Všetko pod holým nebom. Aj keď nie. Lebo tie zvyšné podlažia, pokiaľ chcem, aby to bol tak pod holým nebom, že budem vidieť na nebo, tak by som musel tie zvyšné podlažia robiť takým špeciálnym spôsobom, že by som to robil zo skla. Lebo vďaka tomu by to nebolo vidieť. Ja najhoršie stavám. Ja túto hru vôbec neviem. Ja sa divím, že som si vôbec našetril na tento Rocket Launcher. Tak poďme. To už mám dosť veľkú plošinu, už má nič. A to je kto? Najlepší aim, najlepšia strela, ako som kedy videl. Ale títo sú mŕtvi, podľa mňa. Zase! Kto má horší aim, jak ja? Povedzte. Tým, že som celkom vysoko, tak myslím, že je menšia šanca, že budú po mne otočiť proti tým, čo sú nízko. Konečne som niekoho hitol. Môžem typkovi? Ani nie. Moc som mu nepomohol. Aha, my sme podobnou, to ma zaujíma, jak ste sa dostali. Ja idem sem. Krásna trefa. Sú banditi, hej. No, konečne som ich zabil. Iba dvaja sme prežili. No ja už mám ale polku toho Rocket Launcheru znova. No, tak to je. Ono to celkom rýchlo. Ono 1000 našetrím za 20 výhier. Ešte nemám ale ani polku. Ďalšie videjko bude z Minecraftu. A nebude to ten špeciál, ktorý som sľubovala, aj tak som ho nedal, ale to je jedno, to som chcel, ale proste ten challenge nevyšla a reálne nechce sa mi to točiť znova. No, za 10 sekúnd prídu zase killery. Na budúce, pokiaľ chcete, aby som na budúce zaoberal tento Dark Heart, to čierne srdce, tak dajte na toto video 10 lajkov. Hej, tu máš chcípák. Však to vyzerá ako nejaký totálny mutant z Minecraftu. Že ja sa nemôžem nechať vykopnúť jedným. To je, nestiel som si nepoužil som dobre ten minigun. To som mŕtvy. Rocket Launcher. No, som mŕtvy. Toto sú fakt najsilnejšie monštre. Keď sa dostali na moju skybaseu, že ich to nezabilo. To by ma zaujímalo. Počkaj, teraz by som si mal načítať náboj. Yes. Ale to je brutálne ťažké, oni sú ešte rýchlejší, plus ich viac. No, rýchlejšie asi moc nie sú, ale to, že ich je viac, čiže môžu nadskakovať sa. Tak to som neprežil, rozhodne. Možno, že to dvaja, ale to sú tí, ktorí majú úplne uzavreté priestory. To je proste ľahké, keď tam máš úplne uzavretý priestor, reálne. OK, tak ja to skúsim taktiež. Ja neskúsim, robím si srandu. To by nebola sranda, kebyže tam nemáme riziko, že umrem. Ale proti tomu som reálne ešte nehral, kým som grandil tých 1000. Ale by som to bolo aj 10 krát mal. Kebyže si nemusím za každým kupovať laser gun. Lebo laser gun, ja budem kecať, je dobrá zbraň. Ja neviem vôbec stavať.
Mal by som sa to začať učiť trošku lepšie v Minecrafte, ale ako v Minecrafte, sorry, ale nemám na to štetec. Tam stávam pomocou blokov. Sú tie monštra, to sú líšky, ktoré som krásne trafil. Najväčšia trefa mojho života. Ja sem počkám a potom ich všetkých odbachnem naraz. Krásne som ich odbachol všetky naraz. Aj keď kebyže ten rocket launcher dostal, tak by ich aj odbachol. No konečne mám raketu. No, už som sa zbavil všetkých, ktorí sú podo mnou kempia. Jak easy. Sa tam tej líšky dostali. Ja môžem odbachnúť, ale neviem, jak sa tam dostali. Na ten barák. Pokiaľ to nemá cestičku na to, tak neviem. A už som mŕtve. A ja to tam prežili asi všetci. Taký ako ja by som už sa možno zdal toho a potom by som to keď taká ich prestával, ale by som to spravil takto. Ja by som spravil najprv toto a spravil by som to nejak viac poschodové. Pretože ako hen tie monštra boli fakt otravné. Ja dúfam, že to nebude mať potopu, lebo potopa na to úplne môj barák není stávaný. Ako dokázal by prežiť potopu, ale to iba fakt málo. To není moc potopa. Dúfam teda, že to prežijem a už viac nezdechnem. Ja som najlepší builder s najlepším aimom. To je čistá moja pravda. Zase idem sem. Tu keď sa postavia, tak mám nejakú šancu ich trafiť aspoň. Iba dvaja to prežili. Som si sať vylepšil aim. Nice. No, nevylepšil. Akurát ten rocket launcher je fakt ľahké s ním mieriť. Pretože ja som trafil úplne mimo reálne a aj tak som dal trefu. Zabol som ich teda. Easy. Zatiaľ ešte nemám ale ani základy, či nebudem hovoriť easy. Tak, ďalšie. No. Jako, ja by som to chcel postaviť tak, aby to bolo reálne pekné, nielen bezpečné. Lebo nebezpečné, ale pekné nie je dobré a bezpečná a škaredé tiež nie je dobré. To čo je? Neviem stavať. Ani ničiť neviem. Jak mám vedieť stavať? To mne čaká priveľa, keď ani nič neviem čo. No, konečne. Mohol by som to spojiť dokonca aj takto. Aha. To fakt by som mohol, no. Ale ľahšie to len takto si nevyčítam, že som to tak nestavil od začiatku. Ja som si nevšimol, kto to je. To sú zase tí modrí piadi mužikovia, tak to je pohoda. No.
Jaj, to je celkom také... No, ako to není také ťažké na postavenie. Ale ako ja asi nie som úplne najlepší architekt. Okej, už máš štvrte. Tak vás všetkých odprasknem na hit. Ako to urobí každý normálny človek, lenže ja mám taký aim, že by som ich ani netrafil. A to by som nemusel mať ani boh vie akú smolu, akorát teraz mám proste šťastie. Tak toto vyzerá lepšie, o dosť. Mal by som to spraviť ako také tie najluxusnejšie vily. Takže teraz by som celý v materiálu zobral sklo, alebo čo to je. Ja tak sklo, skrátka. Tak to by som to vymoderoval. To vyzerajú tie najmodernejšie vily. Teda ja si ich tak predstavujem, ja neviem, v živote som nejakú nevidel. No, ideme ďalej. Ako ja vôbec neviem stavať. Rikino, keď chcete ďalší diel, tak dajte na toto video 10 lajkov. Tak to by som videl, že to bude všetko. Fakt, prosím, dajte na toto video 10 lajkov, lebo vás odprasknem jak týchto noobov. Tohto nie. Ešte aj tohto musím odprasknúť. Stihnem to za tých 20 sekúnd, hej. Lebo vás odprasknem jak týchto noobov. Čau.